Čau, som Propejko a dneska tu máme špeciálnu ochutnávku Monster Ultra Black. Ja som ho dlho nemal a môžeme si ho spoločne ochutnať. Farbovo vyzerá takto. Krásne nám vypenil, jak ja včera večer. Vonia ako čerešne prekvapivo, takže ideme na to. Je taký dobrý, ako som si ho pamätal. Výborný monster, dal by som mu 8 z 10, určite odporúčam. A tento monster nájdete aj v Maťovej akcie v Čadci. Takže dík, že ste kúkali toto video alebo short, neviem, kde to dám ešte. Maťo mi to natáča, ahoj. A teším sa s vami u ďalšieho videa. Na zdravie, čau.